Pustili ste si program Prijímacie skúšky. V úvode je heslo. Hesla sú dve. Zadajte prvé, ktoré má len prístup k údajom. Ďalšie je pre zápis a opravu údajov. Takže môžu sa pozrieť viacerí na program, ale zapisovať a opravovať by mal len hlavný administrátor. Hore je menu v programe. Ako prvé je potrebné založiť si školský rok. To znamená vybrať predškolský rok a školu podľa Kocko alebo vybrať z číselníka podľa spádového územia. Celý číselník stredných škôl obsahuje táto obrazovka, preto je môžeme si vyfiltrovať. Program potom pracuje s kódom pre stredné školy, ktoré majú výpočtové strediska. Tento údaj je informačný, hlavičku zostav môžete opravovať, čiže názov školy a jednotlivé adresy sa ešte dajú upraviť. Nastavenie je pre prácu so súbormi z výpočtového strediska. 6-miestne číslo je dôležité, pretože podľa toho vám bude na vyžiadanie zaslané správna databáza. Po nastavení vyberáme, či ide o bežné štúdium, 8-ročné gymnázium. Potrebné je zadať aj odbor. Aspoň jeden, ak má škola viacej odborov, nakoľko pri zápise a vyžiadavaní je potrebné mať aj položku odbor. Môžete tu zadať všetky odbory a potom žiakov už budete zadeľovať do odborov. Samotné spracovanie žiaci je obrazovka, do ktorej sa dá nahrávať, ale pre zjednodušenú prácu umožňujeme vám aj vyžiadať si údaje o žiakoch. To znamená, že v menu Export-Import máme možnosť vyžiadať žiakov podľa rodného čísla. Od vás sa požaduje z prihlášky nahrať rodné číslo žiaka, nakoľko je na prihláške uvedené. Je možné vybrať odbor, na ktorý sa žiak hlási, nie je to povinnosť. Ak zadáte odbor, s daným odborom sa vám údaje o žiakovi vrátia. Ak odbor nemá žiak vyplnený, napríklad v gymnázii budete mať len jeden odbor, zaradia sa pri importe. Pri viacerých odboroch už potom treba presne vyberať žiakom odbory, na ktoré sa hlásia. Takže škola, ktorá má viac odborov, odporúčame zadávať rodné číslo aj s termínom a odborom. Súbor, ktorý sa vytvorí po exporte týchto rodných čísel, sa nazýva R, 6-miestny kód vašej školy a písmeno I. Keď ste odoslali databázu, bude vám zaslaná, ktorá sa importuje menu Import do ŠVS. Databázu, ktorú vám zasielame, si musíte ako prílehu e-mailu uložiť niekde do nejakej zložky vo vašom počítači. Nie je to automaticky, robí to pracovník, takže prichádza k vám súbor K, 6-miestne číslo školy a koncovka E. Je to na vaše vyžiadanie kódovaný súbor, ktorý je možné vidieť len cez menu Import zo ŠVS. Pozor pri importe, do ktorého kola, či talentové kolo robíte, alebo prvé kolo. Žiaci sa dostanú tým do spracovania. Žiaci sú na prijímacom konaní pod pracovnými kódmi, čiže v procese prijímačiek potrebujete prideliť kódy. Toto je databáza žiakov na ukážku, preto tu už majú nejaké kódy aj prijatia vyplnené. Táto obrazovka prideľovania pracovných kódov žiakov vám umožní urobiť výbery podľa odborov, skupín alebo podľa termínov, čiže si podľa toho vyberiete a dáte zobraziť. Množinu vygenerovaných kódov treba označiť, to znamená, buď sú označení všetci značky zobrazení, alebo žiaci, ktorých pridelíme automatické kódy. Tu je možnosť dať znak textový na 4 znaky a potom vygenerovať číselný kód. Čísla je potrebné znížiť, 8 je veľmi veľa, predpokladám, že nemáte viac ako 999 žiakov na prijímacie konanie. Tu si môžeme potom prideliť automaticky a samozrejme vyberať podľa toho, či chcete nejak roztriediť danú množinu žiakov, alebo sú všetci. Pozor na žiaka, ktorý má na oba termíny, čiže na rôzne odbory na vašu školu. V
V Exceli je výstup, samozrejme sú aj tlačové zostavy. Každá z obrazoviek v rámci prijímacích skúšok má možnosť Excel. Ak ste si vyskúšali prideľovanie, je tu zrušenie ochranu prepisu pracovných kódov, čiže dáme zrušiť ochranu a môžeme nanovo prideľovať kódy. Dôležité je, ak už máte rozhodnuté a vygenerované kódy, aby ste si vytlačili tú množinu, teda archivovali kdesi. Stalo sa, že škola poslala pozvánky s kódom a potom si to celé zničila, takže je dôležité vedieť, pod akým pracovným kódom bude žiak na prijímacom konaní. Jasné, že prijatých nemusíme pridávať pracovný kód. Preto je tu okrem prijatých, ale môžete aj zjednodušene mať pridelené všetkým nejaký ten kód. Znovu zdôrazňujem, že to automatické pridelenie sa týka označených žiakov v tejto obrazovke, takže si pozrieť, kód sa môže upravovať, môžete tu dávať termín 1 alebo nejaký odbor 1, ktorý chcete, aby ste si týmto spôsobom vedeli potom s množinou narábať. Je to dôležité pri hodnotení, pri zverejňovaní výsledkových listín. Je tu možnosť tlačiť etikety na rozmer, ak chcete prideliť na pracovný papier žiakom kód etiketu. Spracovanie programu prijímacie skúšky prebieha v menu Spracovanie PS žiaci. Táto obrazovka má veľa záložiek údajov, ktoré vidíte po nastavení. Môžete si ich obmedziť, napríklad čisté jednotky za základnú školu, treba vyfiltrovať, ktorí splňajú, ale tlačítkom Aktualizuj sa preobrazí daná obrazovka. Tu môžeme zapisovať aj na vete žiaka. Pozor, aby ste si všímali, či je nastavené nejaké obmedzenie alebo kritérium, pretože sa zobrazuje vždy po tlačidle Aktualizuj. Ak chceme napísať prijatý bez prijímacích skúšok, môžeme v tejto obrazovke, ale je treba povoliť zápis. Kód PP, čiže prijatý prijímacie skúšky, alebo P1 prijatý bez skúšky, zároveň je treba aj potvrdiť, čiže pozvať ho na zápis. Tieto údaje majú potom význam pri odosielaní na výpočtové stredisko. Môžete ich zapísať až na konci, po prijímacích skúškach alebo priebežne, napríklad teraz prijať žiakov, ktorí spĺňajú kritérium na prijímatie bez prijímacích skúšok. Ak si dáme všetkých žiakov zobraziť, potom je potrebné si uvedomiť, že sa zobrazujú stĺpce, ktoré sú nastavené. A kritériá môžeme nastavovať jednak podľa priemerov, nemusí byť len o čisté jednotky, je to aj celkový za základnú školu, kde máte možnosť vybrať menší rovný a nadefinovať napríklad 1,2. Ak splní žiak priemer menší ako 1,2, pozor na kurzor, ktorý sa tu pri kliknutí myšou zobrazuje, čiže nastaviť si ho správne na vypisovanie čísel alebo písať čísla aj s desatinou bodkou. Vždy, keď nastavíme nejaké kritérium, je potrebné dať tlačítko Aktualizuj a v dolnej časti vidíme, koľko žiakov sa nám zobrazilo. Ešte aj z ktorého odboru alebo skupiny. Tuto už potom môžeme zadať prijatý bez skúšok, pozvaný na zápis. Umiestnenie vidíme, nakoľko bol nastavený stĺpček umiestnenia. Aby sa správne zobrazovali údaje, je treba si uvedomiť, na ktorej záložke sa nachádzam a či mám stĺpce, ktoré tieto údaje dávajú. To znamená, nie len testovanie bude zobrazené, ale potrebujem mať aj kritériá. Takže tu vidím na obrazovke, až za posunutím priemer jednotlivých žiakov môžem si to overiť. Vždy si jedného žiaka overte z každého kritéria, ktoré spĺňa. Ešte je dôležité usporiadanie na danej obrazovke, keďže štandardne bývajú podľa mena, my chceme dávať podľa kritérií, tak potom je treba aj usporiadanie nastavovať a meniť. Pri všetkých žiakoch vidíte dole, koľko ich máte, to znamená, koľko sa hlási, ako boli importovaní. Žiakov môžeme hodnotiť podľa výsledku prijímacej skúšky. Na to je obrazovka hodnotenie žiakov na skúške. Tu sa môže vybrať definícia predmetov, klasická je slovenčina, matematika, ale môžeme zadávať aj predmety podľa vlastného nastavenia. To znamená, že je potrebné
V spracovaní, v hodnotení si potom aj vyberať kritérium body na skúške a dať nejakú nastavenú hodnotu. Implicitné kritérium je so všetkým, čiže aj so známkami. Tieto všetky kritériá sú v definícii, ktorú si neskôr ukážeme. Takže nástroje a kritériá bodové hodnotenia vychádzajú jednak zo známok, z priemerov a z bodov na prijímacích skúšok. Ak chceme len vidieť, ako dopadli žiaci na skúškach, tak vytvoríme si nové bodové kritérium za skúšky, kde môžeme využiť aj vlastnú definíciu predmetov na body z biológie a treba z angličtiny nastaviť. Toto je len ukážka, nie je to metodicky. V spracovaní v obrazovke potom nastavíme kritérium body za skúšky a tlačidlom aktualizuj už vidíme skutočne pridelené body za toto kritérium. Ak si nastavíme podľa nastaveného kritéria F, čiže vidím zotriedených žiakov podľa tohto, len pozor, zoskupuje odbory alebo dávam prijatých bez príjmačiek dopredu. Tu je to na umiestnenie potom z toho počítané. Takže vidím, koľko bodov ktorý žiak dosiahol. My sme tam dali body 50 a 100, čiže maximum nejakých 150 bodov. V programe môžeme zaraďovať aj žiakov do učební pri prijímacích skúškach. Môžete využiť databázu žiakov, ktorú máte. Samozrejme, treba urobiť výber podľa termínu. Ak si vyberiem prvý termín, musím ich označiť, pretože zaradzovanie prechádza práve z označených žiakov. Tu si nastavujem, koľko učební mám, ich označenie môžem meniť priamo kliknutím. Preddefinovaná je tam prvá A a prvá B, takže si ju kľudne prepíšte. Označiť potrebným názvom, ako vám to vyhovuje, a potom dávame rozdeliť žiakov do učební. Počet označených žiakov mi hovorí, že som nezadala správny počet na triedu, tuto mám 0, takže potrebné je zadeliť, koľko k jednotlivej triede chcete mať žiakov. Triede alebo učební. Tuto potom je možnosť vidieť konkrétne náhodne rozdelených. A potom aj tlačiť zoznam žiakov učebne a termínu práve vybranej, čiže ak som vybrala druhú B, vidím žiakov. Všetky zostavy v našom programe sa otvárajú najprv ako náhľad, ktorý si môžete upravovať, dané okno sa dá posúvať, zväčšiť, zmenšiť a končí sa tento report designer buď odchodom týmito dvierkami, alebo priamo ikonou tlačiarne si to vytlačíte na tlačiarni. Žiakov potom môžeme tlačiť aj všetkých, alebo si to dať do Excelu a urobiť zoznam žiakov tam. Tu je len jednoduchá zostava, kde sa dáva meno. Nedáva sa kód pridelený žiakovi, ale meno žiaka. Iná zostava nadefinovaná nám umožní vytlačiť učebne podľa pridelených kódov. Dá sa tu vymazať znovu označených žiakov z pridelených učební a zopakovať tento proces znovu.